Tak ako sa piatková akcia Mládežníckeho parlamentu dobre začala, tak sa aj rýchlo skončila. Skoro 70 detí rozohnala polhodinová letná prítrž mračien. Na námestí nezostal nikto a tak kúzelnická show predčasne skončila. No, hoci ako kúzlila, mňa to bavil, ešte by som chcela, aby to bolo. On nám prečeloval cukliky a potom nám ich hodil na zem a my sme ich papali. No tak je to dobré, pretože robia niečo, nestojí to, proste majú záujem, no len sa nevydaril čas. Ale ešte hádam, bude dobrý. Po daždi vykúklo slniečko a ľudia sa začali vracať. Účasť je zatiaľ dobrá na to, že počas kúzelníckej show začalo liať ako skrly, to bola doslova prítrž mračien, takže celkom sa ľudia vracajú a zliezajú, takže v pohode to je zatiaľ. Dobre, čo sa v Žarnovici robí, či s mládežou, či pre starých, či pre stredný vek, proste všetko je dobré, OK. V podstate podľa plánu začala hrať aj miestna kapela Arkon. To už v hľadisku sa prizeralo zhruba 40 divákov. Arkon následne vystriedala hudobná skupina Virvar z Kremnice. Keďže chlapcom trvalo o niečo dlhšie ladenie, program začal naberať časový sklz. Divákom to však nevadilo, pretože mládežníci medzi číslami robili pre deti program, samozrejme za sladké odmeny. A mnohí aj tak čakali na tmu, pretože o 20. bolo avizované letné kino pod holým nebom. Ale ľúbi sa mi to ako perfektná akcia. Tak... Takže zostanete tu aj na to kino? Jasné, pozriem si to rád. Nejakej rozprávke, ktorá bola vonku premietaná? Nie. A tu zostaneš? Pozrieš si ten film, čo bude? Nemôžem, ale zostala by som. To sme boli v Banskej Bystrici. A ako sa ti to páčilo? V pohode, ako ja to mám rada, takéto tieto filmy premietavé. A zostaneš aj dnes na film? No, asi aj, hej. Boli ste už niekedy na letnom kine? Nie, nebol. A tu počkáte na toto, čo bude dnes? Neviem, bude tu niečo? Bude tu premietaný film vonku. Zostanete? A deti vydržia, tak hej. Na avizovaný film pod názvom Dom pre neobyčajné deti slečny Peregrinovej nakoniec zostala asi 30 divákov. To si ale museli počkať, pretože najprv pre problémy s elektrinou a neskôr so zvukom sa film začal premietať o 1,5 hodiny neskôr, ako bol plánovaný. Mládežnícky parlament ako organizátor celej akcie teraz vyhodnotí úspešnosť celého podujatia a podľa ohlasov sú pripravení ešte toto leto zorganizovať takéto premietanie pod holým nebom hneď niekoľkokrát. Ak bude veľká účasť na premietanie, alebo aspoň taká adekvátna voči filmu, tak by sme chceli ešte premietať minimálne dvakrát cez prázdniny a pred začiatkom školského roka. A aké filmy to budú? Čo sa týka to cez prázdniny, tak to ešte nevieme, ale to na začiatku školského roka určite chceme. Rýchlo zbesilo osmičku, čo je vlastne nový film tohto ročný a veľmi populárny, takže dúfame, že príde dosť veľa mladých ľudí.